Dobre. Možno by som to zvládol aj bez toho mikrofónu. Smelé plány 250 účastníkov sa asi nenaplnia, ale tak ako som Peťovi Kuračkovi hovoril, musíme to urobiť tak, aby tí, čo tu nie sú, aby ste im potom povedali, že to naozaj malo nejakú hodnotu výpovednú a že naozaj ste sa niečo nové dozvedeli, aby treba za rok na podobnú akciu prišli aj ďalší. Ja verím, že to bude podnetné. Tá myšlienka vyšla odo mňa, kto ma náhodou nepozná, tak zastupujem klub, ktorý spolu organizuje túto akciu a volám sa Richard Fekete a už počas mojich študentských čias, keď som bol na FTVŠ, čo bolo asi pred 15 rokmi, tak nám teda ešte profesor hovoril o tom, že z kolektívu, ktorý sa stretne, povedzme 20 detí v jednom ročníku, postupne cez všetky kategórie vyjde do seniorskej jeden, maximálne dvaja chlapci, alebo teda deti. Bez ohľadu na to, ktorý je to šport. Ja som tak potom spätne rozmýšľal o tom, že či je to pravda a naozaj už v tej mojej kategórii, to moje družstvo presne tak bolo. Sme iba dvaja dlhodobo ostali pri futbale a pritom všetci mali radosť z toho futbalu, všetci sme sa tešili z gólov, všetci sme naozaj chodili poctivo na tréningy, boli sme dobrá partia, nejak sme si neobližovali to, čo sa medzi deťmi často deje. Ale napriek tomu to takto vyšlo. Po 15 rokoch, nedávno som sa dopočul zase nejaké výskumy celosvetové, nielen o futbale, o všetkých športoch. Je to takisto, 92% detí do 18. roku končí so športom. Dokonca tretina z nich končí so športom tak, že na ňo zanevrie. Nechodí už na ten šport, pretože ho to nebaví, nejakým spôsobom sa bráni vnútorne a už nechce proste športovať. Ja som preto zavolal Petra Kuračku, aby sme možno spoločne našli cestu, ako tie vaše deti, ktoré už hrávajú alebo budú hrávať, primeli k tomu a nejak ich tak nasmerovali, aby ten futbal, v našom prípade futbal, ale je to aj pri iných športoch, mali radi tak, aby pri ňom ostali čo najdlhšie, aby sme potom možno o 15 rokov prišli všetci spoločne na futbal do Vajnora, aby tam boli tie vaše deti, ktoré proste radi hrajú futbal vo Vajnora. Možno niektoré na vyššej úrovni prerazia, ale aby pritom hrali aj len ako hobby. Peťo Kuračka, bývalý profesionálny futbalista, hrával za Trnavu, za Zlaté Moravce, ja ho ešte z pracovných čias poznám. Potom prešiel medzi psychológov, mentálny kauč, zároveň aj otec, čo má určite istú hodnotu v tejto téme. Nám povie, ako by sme tie deti teda mohli nasmerovať tak, aby mali z toho športu radosť. Čo im hovoriť? Uvidíme, ako to bude fungovať. Ak budete mať nejakú otázku, buď mi napíšte na to telefónne číslo, SMS-ku, Viber, hocičo, ja si to budem potom spisovať. Prvú časť zatiaľ necháme tak, že Peťo bude hovoriť sám a potom v druhej dáme si potom krátku prestávku a potom v tej druhej časti, ak nás zostane tento počet, tak ľudia sa môžeme pýtať, otvorene myslím. Ak by prišli ľudia, tak by sme to riešili cez tieto SMS-ky. A ak by ste nemali otázky, vy a vyťažím v pohode aj na hodinu. Dobre? Takže Peter Kuračka, nech sa páči. Pekný večer. Takže dobrý večer. Ďakujem Rišovi za predstavenie a za to aj celkovo organizátorom, že zorganizovali túto akciu a že som mohol prijať toto pozvanie, čo je mi veľkým potešením. Moje meno teda je Peter Kuračka. Som veľmi rád, že som tu medzi vami. Hovoril som doma manželke, že sa už teším na túto prednášku. A túto pred prednáškou som rozmýšľal, prečo vlastne som sa na ňu tak tešil a prečo sa tak teším. Nenapadlo ma nič, len potom ma napadla taká myšlienka, že teším sa preto, lebo ma baví práca, ktorú robím. Baví ma byť medzi ľuďmi, ktorí majú radi šport, ktorí chcú pomôcť svojim deťom alebo svojim zverencom. Takže pre mňa je veľkým potešením, že som tu a v poslednej dobe často prednášam rodičom, trénerom a každé to stretnutie ma nejakým spôsobom obohatí, nejakým spôsobom posunie, aby som zase na tom ďalšom stretnutí, či už so skupinou alebo s jednotlivcami, mohol byť efektívnejší a vedel im efektívnejšie pomôcť. Takže mňa veľmi teší, že som tu. Na začiatok by som vám povedal taký môj príbeh, pretože ten môj príbeh súvisí so všetkým, čo tu budeme hovoriť. Tie všetky pozície, ktorými som prešiel,
sú súčasťou toho, o čom dnes budeme hovoriť. Najskôr som bol mladý športovec, ktorého veľmi podporovali rodičia, chodili so mnou na každý zápas. Vďaka svojim rodičom som dosiahol aj vo futbale to, čo som dosiahol, a nielen vo futbale, ale aj teraz. Vďaka rodičom som to, čo som. Mama ma podporovala veľmi, stála pri mne, bola to taká klasická mama, nevadilo, keď sme prehrali, nevadilo, keď sa mi nedarilo. Otec, ten ma viac kritizoval, ako by chválil, občas sa na mňa hneval, občas som sa hneval ja na ňo, že to on takto berie, čiže zažil som aj túto pozíciu ako mladý športovec a videl som to z pohľadu, ja športujem a rodičia majú ku mne prístup taký. Potom som bol vrcholový športovec, teraz pracujem ako športový psychológ, mentálny tréner, čiže pomáham športovcom, či už dospelým alebo mladým, aby dosahovali, aby ich šport viac bavil, aby prežívali viac naplnenia pre ňom a samozrejme, aby dokázali zvyšovať svoju výkonnosť a aby dokázali rásť dlhodobo. Takisto pomáham trénerom a samozrejme tímom, organizáciám. Takže ja nie som expert na vaše deti alebo vašich zverencov, čiže nechcem vystupovať ako expert, ktorý vie všetko, ale možno pracujem určite a možno mám viac vedomostí, čo sa týka myslenia športovcov, čo sa týka ich psychiky, ich prežívania, to, kedy sú v strese, prečo sú v strese, ako prežívajú to pred zápasom, cez zápas, po zápase, že s týmito vecami pracujem a môjim cieľom je dnes ponúknuť vám niečo, čo by vám mohlo pomôcť byť efektívni ako rodičia, ako tréneri a byť efektívni s tými ľuďmi, s ktorými pracujete, či už v klube, alebo samozrejme s deťmi. Takže na začiatok by som sa vás spýtal, ktorí ste tu hlavne v pozícii rodiča športovcov. Ďakujem. Ktorí ste tu viac v pozícii trénerka? A kto je tu v pozícii učiteľ alebo iný, alebo športovec? Ďakujem. Takže pre rodičov, tak asi bola aj pripravená táto prednáška, ale pre rodičov samozrejme aj pre trénerov. Takže ja ďakujem vám za tie ruky. Toto bude asi základná taká štruktúra dnešnej prednášky. Bude obsahovať takých 5 častí. Najskôr sa pozrieme na motiváciu športovcov, povieme si niečo o nastavení mysle, o tom, čo to je, ako funguje, aké poznáme druhy nastavenia mysle. Povieme si niečo o tom, ako podporiť nastavenie k rastu mladých športovcov. Zameriame sa špecificky na pochvály. To je taká večná téma, ako chváliť, kedy, ako často, za čo. Pozrieme sa aj na túto oblasť a na konci sa pozrieme na to, ako vníma neúspech mladý športovec, ako ho možno vnímajú rodičia, ako ho vníma tréner, čo je efektívne pre mladého športovca, ak zažije nejaký neúspech, prehru, menej kvalitný výkon a tak ďalej. Budeme mať teda prestávku, potom bude čas na diskusiu, ale ak by ste mali niečo, nejakú naliehavú otázku, nejakú pripomienku, s niečím nebudete súhlasiť, kľudne môžete sa ozvať a ja som rád, keď je to také interaktívne, samozrejme ten počet je väčší, ale ak budete mať niečo, čo budete mať na srdci a chcete to dať von v tej chvíli, tak nech sa páči. Najskôr by som sa dotkol témy vlastne, čo je našim cieľom. Väčšinou teda sme tu rodičia, sú tu nejakí tréneri. Čo je našim cieľom v súvislosti so športovaním detí? Čo považujeme za úspech? Pretože to je veľmi dôležitá otázka na začiatok, položiť si túto otázku a zodpovedať si ju. Čo považujeme za úspech v súvislosti so športovaním našich detí? Sú to výhry? Je to nejaký športový rast? Je to osobnostný rast? Je to fakt, že športujú? Je to to, že sú najlepšie, že dávajú góly?
môj pohľad, úspech a cieľ nás spoločne nie je to, aby tým U12 sobotu vyhral. Aby vyhral tento víkend najbližší zápas. To ja sa snažím pracovať koncepčne dlhodobo. Čiže ja vidím z pohľadu športovania detí úplne iné cieľa a úspechy ako výhru v jednom zápase. Čiže pre mňa ten úspech a cieľ náš, rodičov, trénerov, športového psychologa, súvisí s otázkou, akého športovca chceme vychovať. Čo ich chceme naučiť? Čo chceme, aby im ten šport dal? Že to je podľa mňa taká prvá základná otázka, čo vlastne chceme? Čo je našim cieľom? Som rodič športovca, som tréner športovca. Čo je môjim cieľom? Čo chcem do cieľu? Chcem, aby vyhrával každý týždeň? Alebo aby bol prvý v tabulke, aby bol najlepší strelec? Že skúste mi len tak kričať, akého športovca chceme vychovať, chcete vychovať. Takého, čo sa bude za 25 rokov tešiť zo športu. Ďakujem. Čo ešte vás napadá? Akého športovca chcete vychovať? Čo sa nevzdá pred prekážkou. Čiže nevzdá sa pred prekážkou. Čo ešte vás napadá? Férový v každom okamihu. Férový. Aby dokázal zvládať problémy bežného života. Čiže aby sa to prenieslo aj do bežného života, to, čo mu dá šport. Ďakujem. Ja vám ponúknem možno také moje myšlienky, čo by ja som považoval za svoj cieľ, čo považujem ja za svoj cieľ, v čom sa snažím pomáhať mladým športovcom. Čiže toto je moja predstava, samozrejme každý má svoju, nejaké názory tu odzneli. Mojím cieľom je pomôcť vychovať športovcov, ktorí majú radi športujú, ktorí sú cieľavedomí, ktorí pracujú usilovne, systematicky, majú nejaké ciele, idú za nimi, užívajú si šport, sú odolní, to znamená, vedia sa popasovať aj s prekážkami, s problémami, ktoré určite ten šport im prinesie. Deti alebo športovcov, ktorí majú takú tú zdravú sebadôveru, veria tomu, čo robia, veria tomu, čo majú natrénované. A samozrejme, môjim cieľom je, aby sa deti pri športe zabávali. Čiže to je podľa mňa najdôležitejšia vec. Takže motivácia. Veľa sa o nej hovorí, ako motivovať deti, ako im pomôcť, aby boli motivované. V súčasnosti tréneri hlavne majú niekedy s tým ťažkú hlavu, pretože deti radšej sedia pri počítači, nechce sa im trénovať. Často v kluboch je to viac nábor ako výber. Znamená, že nevyberajú si veľa detí, ale skôr ťahajú tie deti, aby športovali, aby hrali futbal alebo hokej. Takže ako podporiť motiváciu detí? A kľúčom tej motivácie, keď chceme podporiť motiváciu detí, je poznať, prečo vlastne tie naše deti športujú. Prečo robia šport? Zobral som si zo pár takých výskumov. Tie výskumy sa hlavne robia v Amerike. Tam sa tejto téme venujú do hĺbky. A pozeral som si výsledky týchto výskumov, ktoré ukazujú, prečo vlastne deti športujú. Čo sú tými motívmi pre nich, aby chodili každý deň na tréningy, aby hrali zápasy. Tento konkrétny výskum sa robil na vzorke 10 000 detí vo veku od 10 do 18 rokov. A tie deti si mali možnosť vybrať z 12 motívov. To znamená, mali si možnosť vybrať, prečo robia ten šport, mali ich zaradiť, prečo športujú. Takéto boli výsledky. U chlapcov, tie výsledky boli trošku odlišné u chlapcov a u dievčat, ale u chlapcov motív číslo 1 najdôležitejší bolo športu preto, lebo sa chcú zabaviť. Chcú have fun, chcú mať zábavu, chcú sa zabaviť. Motív číslo 2, chcú zlepšovať vlastné schopnosti. Motív číslo 3, chcú
pociťovať nejaké vzrušenie zo súťaženia. Motív číslo 4, chcú robiť niečo, v čom sú dobrí. Môžeme si pozrieť, že motív vyhrávať bol až na 8. mieste. Čiže môžeme povedať, že jeho význam bol veľmi nízky pre tie deti. Čo sa týka dievčat, malé rozdiely tam boli, ale také tie vzorce zostali rovnaké. Prvý motív pre dievčatá, prečo športovali, je zábava. Byť vo forme, pre dievčatá, áno, je to dôležité, byť vo forme telesne, dobre vyzerať, cvičiť, opäť zlepšovať schopnosti, robiť niečo, v čom som dobrý. Motív vyhrávať na poslednom mieste. Čiže toto bol jeden výskum, tých výskumov bolo robených viac, ale toto bol taký výskum, ktorý ukázal také priemerné motívy, prečo vlastne deti športujú. Keď som tých výskumov prešiel viac, tak mi vyšli na povrch také 4 hlavné motívy, prečo deti športujú. Prvý zábava. Richard hovoril, že 20 športovcov nakoniec jeden bola, jeden, dva. Prečo sú body? Prečo sa niečo meria? Prečo sa niečo neustále porovnáva, keď to nejde o výhru? Šport je o výhre. Šport je o porovnávaní. Je o bodoch, o výhre. To je podstata športu. Takže tí ľudia, ktorí tých 20 im sa už nechce vyhrávať. Nechce sa im vyhrávať, preto to stále dodávajú prehrávať. A to sú dievčatá. Chlapci, Ale to stále nechce. myslíte si, že u nás je to iné? Že u nás 10, 12, 14 roční chlapci športu hlavne preto, že chcú vyhrávať? Ja si to nemyslím. Myslíte, že sa to zabáva? Presne tak. A ten 18-ročný sa už nechce zabávať. Ten už sa vyzabával, už to má v páži a preto ide už športuje. Ten výskum je od 10 do 18. A potom už nešportuje, ten 18-ročný. Tak keď to bolo na začiatku. Áno. Nájde zábavu inde. Ale kým vek ide viac, tak tých možností samozrejme na využitie života rastie. Človek sa vyvíja. Takisto ten šport má svoje nároky. Takže ja by som v tomto momente to nechal. Môžeme sa k tomu vrátiť ešte v tej ďalšej hodine. Môj poznatok z mojej kariéry, z mojej skúsenosti, z mojej práce s deťmi, z výskumov je, že sú 4 najdôležitejšie motívy, pre ktoré deti športujú. Prvý a najdôležitejší je zábava. Samozrejme, môžete mať iný názor. Toto je môj názor, podporený výsledkami výskumov. Ale tak rozlišám, prečo máme góly. Prečo máme žlté karty. Keď je tu zábava, tak teda nemáme to. Vy si myslíte, že sa to vylučuje? Zábava a góly, výhry, prehry? Vidím tie prehry, vidím tie bolesti, ktoré majú, keď dostanú gól, však to je rozdiel. Asi je podstatné trošku ozrejmiť ten pojem zábava. Zábava znamená, že šport ma baví s výhrami, s prehrami, so smútkom, s radosťou, so všetkým, čo k tomu patrí. Každý športovec zažije to, že sa mu nechce, že má ťažký tréning, že má ťažký zápas, že prehrá, že je sklamaný. Každý športovec. Zábava neznamená, že ja len vyhrávam, že mám len radosť, že každý tréning ma baví, že sa len zabávam, že nebehám, že to nebolí. Takže trošku asi si musíme vysvetliť ten pojem zábava. To znamená, že mám radosť z toho, čo robím. Baví ma to. Baví ma to aj s tým, že dnes vyhrám, zajtra možno prehrám, že dnes som šťastný, zajtra som nahnevaný, lebo som prehral na tréningu, potom som sklamaný.
potom ma teda nepostaví a potom znova do toho nám všetko a znova hrám. Zábava neznamená, že my len vyhrávame a tešíme sa. Zábava znamená, že ma niečo baví so všetkým, čo tomu patrí. Takže môžeme sa k tomu vrátiť ešte v tej diskusii určite. Takže to je prvý motív zo 4, ktoré sú z môjho pohľadu také najdôležitejšie, prečo deti športujú. Druhý, zlepšovanie schopností. No deti športujú preto, lebo zlepšujú vlastné schopnosti. Znamená, dnes kopnem do lopty tak, že z 5 trafím len jednu, keď budem trénovať, zajtra trafím 2 a za týždeň trafím 3. Čiže to je ďalší motív, pre ktoré deti športujú. Motív číslo 3. Zahrať si s kamarátmi, byť v nejakej skupine, patriť do nejakého tímu. Pre deti veľmi dôležitý motív. Niekedy sa stáva, skončia kamaráti, skončím aj ja, ma to nebaví. Motív číslo 4. Robiť niečo, v čom som dobrý. Sú 4 také základné motívy, ktoré ja som si tak nejako vyťahal z toho, čo som videl, zažil, čítal. Na druhej strane bolo tu spomenuté fakt, že veľa detí končí so športom. Čiže je dôležité pre nás vedieť aj nielen to, že prečo deti športujú, ale aj prečo končia so športom. Takže toto sú také hlavné dôvody, prečo deti končia so športom. Majú v nich záujmy, už ich to nebaví, nie je to pre nich zábava, je to pre nich nuda, nepociťujú dostatok uznania, je to na nich príliš veľký tlak a skončili kamaráti. Kamaráti skončili, tak ideme jasnými, budeme robiť niečo iné. To sú také najčastejšie dôvody, prečo športovci skončia. Ja si myslím, že našou úlohou je udržať deti čo najdlhšie pri športe, pretože ten šport im môže veľmi veľa dať. Nielen čo sa týka športu, ale aj života celkovo. Takže je dôležité uvedomiť si tieto dôvody, prečo deti končia so športom. A podstatná vec, náhodne som si našiel jednu fotku na internete. Ak chceme podporiť motiváciu detí, je potrebné, aby sme im pomohli naplňať tie základné potreby, čo majú v športe. Čiže ako rodičia, ako tréneri, ak chceme podporiť motiváciu detí, je dôležité vedieť, prečo tie deti športujú, prečo tam chodia každý deň. Ak podporíme tieto oblasti, podporíme aj ich motiváciu. Ak sa budú na tréningoch baviť, budú mať pocit, že sa zlepšujú, že robia niečo, v čom sú dobré, budú tam mať kamarátov, budú tam chodiť radi, budú tam chodiť každý deň, nebudú končiť so športom. Takže čo sa týka podpory motivácie detí, veľmi, veľmi dôležitá vec. Samozrejme, mohli by sme tam pridať ešte nejaký ďalší motív, ale toto sú z môjho pohľadu také 4 najdôležitejšie. Ďakujem za fotku, ukradol som vám ju z webu, tak dúfam, že... Naplatíš za to. Dohodnem sa po prednáške. Takže to bolo, čo sa týka motivácie. Raz by som prešiel na tú druhú časť mojej prednášky, ktorá sa bude týkať nastavenia mysle športovcov, mladých športovcov. Ale týka sa to nielen športovcov a nielen mladých športovcov, týka sa to každého z nás. Ja keď som študoval, je to vlastne zase nie je to z mojich len poznatkov o skúsenosti, ale je to z teórie Caroline Dweckovej, ktorá robila 20-ročný výskum na deťoch, na dospelých v rôznych oblastiach.
Takže každému odporúčam prečítať si knihu od Caroline Dweckovej Nastavenie mysle. A keď som ja študoval túto knihu a materiály a výskumy, tak som tam nachádzal nielen veci zo športu, mladých športovcov, ale aj z môjho vzťahu, z môjho osobného profesionálneho života. Takže je tam veľa vecí, ktoré platia nielen pre šport, ale aj pre iné oblasti života. Čo je to nastavenie mysle? Je to určitý psychický postoj, s ktorým ideme do nejakej situácie. Znamená, každý z nás, kým aj vkročil do tejto miestnosti, išiel sem s nejakým postojom. Tie postoje mohli byť rôzne, čo to zase bude, čo sa dozviem nové, čo mi to pomôže, alebo možno tu zase stratím čas. Ten postoj môže byť rôzny. Môj postoj bol taký, že idem si to užiť a idem vydať do seba maximum. Napriek tomu, že môj hlas nefunguje úplne ideálne po minulotýždňovej chorobe, ale môj postoj bol taký, budem sa snažiť dať vám čo najviac zo seba a budem sa snažiť si to užiť. Že možno teraz taká chvíľka len na zamyslenie, skúste si tak pripomenúť, s akým postojom ste sem išli na túto prednášku. Určite tam bolo veľa postojov, chcem pomôcť môjmu dieťaťu alebo deťom v mojom týme. Ospravedlňte ma na chvíľku. Môžete zatiaľ premýšľať o vašom mindsete, o vašom nastavení mysle, či už pre touto prednáškou, alebo momentálne. A môžeme potom aj o tom podebatovať v tej diskusii. Vidím, že aj debatujete o tom niektorí už teraz. Ďakujem. Takže to nastavenie mysle je nejaký taký vnútorný postoj, ktorý máme k nejakým udalostiam, situáciám. V tom športe je to jednoduché, aký postoj, s akým postojom idem na tréning, na zápas. Aký postoj mám celkovo k tomu športu, môjmu športovaniu. Je veľmi, veľmi dôležité u športovcov. Pretože tento postoj potom určuje, ako ten športovec reaguje, ako sa správa, ako zvláda ten zápas, ako zvláda tréning, ako sa vyrovnáva s neúspechom, ako prežíva ten zápas. Čo je dôležité, to nastavenie mysle sa vytvára hlavne v detstve. Čím skôr, tým tie základy sú pevnejšie. Čiže rodina má na to veľký vplyv, rodičia máme na to veľký vplyv. Samozrejme, to nastavenie mysle sa vytvára stále, dá sa trénovať, dá sa meniť, dá sa s ním manipulovať, ale v detstve sa vytvárajú veľmi silné základy toho mindsetu. Takže v tom športe, podľa toho, ako človek vníma vlastné schopnosti a vlastnosti, poznáme dva druhy nastavenia mysle. Poznáte niekto tieto dva druhy, alebo stretli ste sa s tým už niekedy? O jednom človeku viem, ktorý sa s tým stretol. Je to podľa mňa veľmi, veľmi zaujímavý a silný koncept, ale na Slovensku sa s ním málo pracuje, skôr tak všeobecne v školskom prostredí, ale čo sa týka športu, tak dá sa povedať, že vôbec sa s týmto konceptom nepracuje. Podľa mňa je to veľmi dôležitý koncept a dokáže veľa spraviť, čo sa týka športovcov a ich takého celkového nastavenia. Takže aké sú tie dva základné druhy nastavenia mysle? Prvé je fixné nastavenie mysle, druhé je nastavenie mysle na rast. Neznamená to, že niekto musí byť nevyhnutne len nastavený na rast a niekto je len nastavený fixne. Každý máme v sebe časť toho fixného a časť toho nastavenia na rast.
U tých detí je to veľmi, veľmi dôležité, pretože podľa toho nastavenia potom oni zvládajú ten šport, užívajú si ten šport, zvládajú neúspechy, prekážky, pracujú dlhodobo. Čiže toto nastavenie mysle veľmi, veľmi ovplyvňuje potom ich to športové prežívanie a tú snahu a to, akým spôsobom pracujú v športe. Takže fixné nastavenie. Človek, športovec, ktorý má dominantné to fixné nastavenie mysle, si myslí, že tie schopnosti a nadanie sú dané, nedajú sa ovplyvniť. Niekto proste má talent a niekto nie. Znamená, takisto aj deti určite neuvažujú nejako o inteligencii, ale ľudia, ktorí majú dominantné to fixné nastavenie mysle, tak si myslia, že úroveň inteligencia a podobných charakteristík je relatívne stála. Že sa s ňou nedá nejako hýbať. Je proste daná od narodenia alebo od detstva. Nedá sa s ňou nič extra robiť. Takisto ľudia, ktorí majú také dominantné fixné nastavenie, si myslia, že rozhoduje talent. Proste ten je vnútorný, ho niekto má, alebo ho niekto nemá. Ty máš talent, ty na to máš, ty nemáš talent, bohužiaľ. A potom, čo sa už premieta do športu, tak športovci s dominantným fixným nastavením, pre nich je dôležité byť perfektný práve teraz. Musím byť dobrý, musím zahrať dobre, musím podať dobrý výkon, musíme vyhrať. Nezáleží im až tak na tom, že na tom úsilí, na tom, že podám maximálny výkon, že budem sa snažiť najviac ako môžem. Čo sa týka už potom tej reakcie na neúspech, tak tí športovci, u ktorých je dominantné, fixné nastavenie mysle, tak po neúspechu automaticky nabiehajú myšlienky, neviem, som slabý, prehral som slabý výkon. Čiže to je taká základná charakteristika, keď športovec má dominantné, to fixné nastavenie mysle. To vám nepoviem a neviem ani takú informáciu, takú presnú, čiže neviem vám nejak percentuálne to vyjadriť. Nedá sa to ani povedať, že niekto je taký, lebo každý má niečo z toho. Vždy je to také kontinuum, v niektorých situáciách máme také fixné nastavenie, v niektorých situáciách máme to nastavenie narast. Takže prejdeme k tým charakteristikám z dominantného nastavenia mysle narast. Ľudia, ktorí sú nastavení narast, tak skôr veria tomu, že schopnosti sú flexibilné a ovplyvniteľné. Čiže dá sa s nimi niečo robiť, dajú sa zlepšovať, trénovať. Takisto úroveň inteligencie nie je daná, ale je premenlivá a môžeme ju ovplyvniť. Pre športovcov, ktorí majú dominantné nastavenie mysle narast, pre nich je dôležité ten proces učenia a zlepšovania sa. Znamená, že nie je pre nich až tak dôležité, že teraz musím dokázať, že som dobrý, teraz musím byť najlepší, teraz. Ale pre nich je dôležité to, že v čom sa chcem zlepšiť, kam sa chcem posunúť. Samozrejme, je aj pre nich dôležité, aby podali dobrý výkon, aby pomohli týmu, alebo boli dobrí, ale neprikladajú tomu až takú veľkú váhu ako u športovcov, ktorí majú dominantné, to fixné nastavenie mysle. Také základné nastavenie po neúspechu u športovcov, ktorí majú dominantné to nastavenie narast, je nevyšlo to, musím trénovať viac. Pardon, a stále hovoríme o 10-ročných deťoch? Ja si myslím, že to si neuvedomí. Toto neprebieha na vedomej úrovni. U 10-ročných, samozrejme. Nie je to v takejto forme, ako my tu prezentujeme. Určite nie. Ale aj tie 10-ročné deti majú určité nastavenie, určité také myšlienkové procesy, ktoré určia, ako oni napríklad reagujú po tom neúspechu. Keď prehrajú, keď im nevyjde zápas, ako reagujú. Niektoré reagujú tak, že sa zapnú a že budú trénovať viac. Niektorých to viac prestanú si veriť, prestanú tak pracovať, skôr sú menej motivovaní.
Čiže ono samozrejme 10-ročník neprebieha na takej úrovni, ako my si to tu prezentujeme ani 12-ročných. Tá úroveň uvedomenia stúpa až potom vekom, ale tie prejavy sú takisto u 8-ročných, u 12-ročných, u 16-ročných. Čiže hlavne potom ako reagujú v tých situáciách, takých tých problémových, po tých neúspechov. Čo je dôležité, nielen v športe, ale aj v živote, ak sa chceme posúvať, rozvíjať, zlepšovať, to rastové nastavenie mysle je veľmi dôležité. Teda na základe výskumov Dwekovej, ktorá tie výskumy ona robila 20 rokov, sú svetovo známe, sú veľmi, veľmi uznávané, tak na základe tých výskumov ona usúdila, že športovci, a nielen športovci, ktorí majú dominantné to nastavenie mysle na rast, tak pracujú vytrvalejšie, cieľavedomejšie, tvrdšie, sú odolnejší v tom zmysle, že vedia lepšie prekonávať tie prekážky, vedia sa vyrovnať lepšie s ťažkosťami. A čo je dôležité, veľa sa hovorí sebadôvera, musíš si veriť, sebadôvera, a ty si neveríš. U tých športovcov s dominantným rastovým nastavením sebadôvera je stabilnejšia. Čiže neklesá tak rapidne po tých čiastkových neúspechoch. Lepšie zvládajú tie prehry a čiastkové neúspechy. Čo je dôležité, aj viac si ten šport užívajú. Takže našou takou úlohou je podporovať to nastavenie mysle na rast, či už našich detí alebo hráčov, ktorých trénujeme. Samozrejme, zodpovednosť rodičov u nás je veľmi veľká, pretože my sme tí ľudia, ktorí najviac ovplyvňujeme vlastné deti. My sme tí ľudia, ktorí ovplyvňujeme, ako budú naše deti nastavené. Ako bude fungovať ich myslenie. Myslenie je ako sval. Dá sa, musí sa trénovať. Takisto ako sval, ak sa trénuje zlým smerom, tak vytvára vzorce, ktoré človeku nie pomáhajú, ale skôr škodia. Ak sa trénuje myseľ správnym smerom, potom tá myseľ človeku aj pomáha. Pretože to je taký môj poznatok z praxe so športovcami, že to myslenie im veľakrát pomáha, ale v tých samotných zápasoch, v strese, v športe im naopak aj škodí. Čiže záleží aj veľmi od toho, ako tá myseľ ich je, aké vzorce sú tam vytvorené. Takže v tej ďalšej časti sa budeme venovať tomu, že ako podporiť to rastové nastavenie mysle. A ešte predtým my sme si dali jedno video. To video je z českého prostredia, budete tam počuť názor odborníka na výchovu detí a trénovanie detí. Takisto tam budete vidieť situáciu, ktorá sa bohužiaľ deje aj na Slovensku často, keď mladý športovec, konkrétne futbalista, hrá zápas, počúva trénera, jeho pokyny na tribúne alebo za plotom je jeho rodič, ktorý mu dáva takisto pokyny, iné pokyny, ako dostáva od trénera, a ten futbalista nevie, nevie, kde je sever. Takže je to zase taká ukážka možno rôznych prístupov a niečo aj odborné z českého prostredia. Takže má to asi 4 minúty. Učíme tam i sami sebe. Děti do dost vysokého věku neumí dlouhodobě plánovat a jejich radost ze hry má okamžitý situační charakter, nikoliv dlouhodobý a plánovací, jako u nás dospělých. Děti do 6 let plánují konkrétně jen na dobu, než
jejich názorem. Pomáháme jim tím hledat cestu, ale učíme tam i sami sebe. Děti do dost vysokého věku neumí dlouhodobě plánovat a jejich radost ze hry má okamžitý situační charakter, nikoliv dlouhodobý a plánovací jako u nás dospělých. Děti do 6 let plánují konkrétně jen na dobu, než budou spinkat a až se probudí. A ještě 10leté děti jsou schopné časové představy do 3, maximálně 4 týdnů. Plánování tudíž nesmí stát na snech rodičů, ale mají se v něm odrážet sny dětí. Jakékoliv dlouhodobé plány jsou nesplnitelné pro děti samotné. A pojď! Pojď do toho, Matěj, tam trošku! Hezky utáhni, když se do toho hodí sám! A je ono hezky! A jdi do něj! Nesmíš mu na tady čuchnout! Pojď, Maty! Maty, trošku couvni! Ty pojď! Maty, dopředu nabíjej! Maty, co je? Maty, kde seš? Tam se nedostaneš k míči! Maty, kde lítáš? Tam míč nedostaneš! Tu jsme si vykrali 100krát! Není úplně snadné se v těch pokynech orientovat, že? A představte si, že takových rodičů a trenérů bude na hřišti víc. Pojď, tady do golu! Běži! Ty sám! Mám pocit, že všechno kazím. Všichni to vědí. Táta říká, že mám poslouchat trenéra. Teď chce zase něco jiného. Tak co mám sakra dělat? Asi to není ta nejlepší cesta, jak naučit kluka hrát fotbal, že? Leda, že bychom chtěli vytvořit nepříjemné prostředí a chtěli bychom vychovávat děti pomocí krizových situací. Určitě nechceme vychovávat děti ve vatičce, aby se nepotkali s realitou života. Ale jako vše je potřeba i toto dávkovat a neustále hledat rovnováhu, vyvažovat. Děti v přípravkách se učí fotbal jinak než v mladších žácích a způsob jejich učení má zase jiné potřeby a postupy než o nějaký ten rok později. Nejrychleji se děti učí tak, že se na činnost těší, že z ní mají radost, když se jim taky daří a také zejména, když je někdo pochválí. Pak neodcházejí k jiným činnostem, kde na ně nikdo nekřičí. Řekneme-li si, že my jsme ale vyrůstali stejně, taky takhle, pak to ovšem neznamená, že to bylo dobře. Navíc za našich dětských let nebyla taková široká paleta aktivit, kam odejít, když mi to zrovna na fotbale nejde, když mi to tam nebaví. Otázka ale je, jak pomoci ulehčit Matimu a jeho vrstevníkům fotbalovým v podobných situacích. Dospělí, trenér, rodiče by se měli na začátku své spolupráce sejít a vyjasnit si jednak své role a jednak vzájemná pravidla komunikace. Jednak mezi sebou, mezi těmi dospělými a pak společně vůči dítěti. Rodič má fandit, podporovat a být vzorem angažovaného nadhledu. Rodič je tu od toho, aby si mu kluk postěžoval, což platí zejména pro maminky. Dítě musí mít svou vrbu a to je ta maminka, která pohladí, nebo táta, který poradí. Rodiče však nemají nikdy kritizovat před dětmi práci trenéra a přetahovat se s ním neobjektivně o kompetence a pak na oplátku doma kritizovat, co sami svým křikem způsobují. A je děsivě těžké být objektivní. Souvisí to i s tím, o čem mluvíme jako o výchově vítězných typů, protože chceme-li pěstovat vítěznou mentalitu, nesmíme od malička děti učit, že viník a vnější příčina se na omluvu mého selhání vždycky najde. Dobre, môžeme sa určite k tomu videu vrátiť potom v rámci diskusie, ak budete mať nejaké otázky alebo pripomienky. Teraz prejdeme k tomu, ako na jednej strane môžeme pomôcť deťom, aby mali to nastavenie mysle k rastu. Na začiatok sa pozrieme na to, ako
ako rodičia alebo tréneri prispievame k tomu, že v nich rastie to fixné nastavenie mysle. Takže ako prispievame k tomu, že deti majú dominantné to fixné nastavenie mysle? V prvom rade tým, že kladieme príliš veľký dôraz na výsledky. Čiže vyžadujeme výsledky, riešime výsledky, oceňujeme, chválime výsledky. Prvá vec, ktorou u detí posilňujeme fixné nastavenie mysle. Druhá vec, spájame tie výsledky s ich osobnosťou alebo s ich nejakými vlastnosťami. Znamená, prehral si, lebo si pomalý. Prehral si, lebo si lajdák. Spájame ten výsledok s ich osobnosťou alebo s časťou ich osobnosti. Tak zafixujeme v tých deťoch pocit, som lajdák, nemám šancu uspieť, som pomalý, nemám šancu. Keď ich príliš a bezdôvodne a nekonštruktívne kritizujeme za chyby alebo neúspech. Pretože šport prináša chyby, šport prináša neúspech. Ak budú tie deti kritizované za tieto chyby a neúspechy, posilňuje to v nich fixné nastavenie mysle. Ak príliš chválime ich osobnosť, nejaké vlastnosti alebo talent, ty si veľký talent. Ty si rýchly, všetkých predbehneš, si najrýchlejší. V čom je riziko takéhoto chválenia? V tom, že ak opakujeme 10-12 ročnému športovcovi, ty si rýchly, ty si veľký talent, si rýchly. On si to zafixuje, áno. Som dobrý, som rýchly, som rýchly než tí ostatní a preto budem dobrý. Príde do nejakého veku, do nejakej kategórie alebo do iného tímu, kde už rýchly nebude, kde bude priemerne rýchly, možno bude patriť tým pomalší. A zrazu to, na čom on mal postavené svoju hru, som rýchly, padlo. Zrazu je mu automaticky nabehne, som pomalý, nemám na to. Znamená, ak my príliš budeme chváliť a riešiť, že niekto má talent, že je rýchly, že je dobrý, že je najlepší, tak je tam riziko, že podporujeme to fixné nastavenie mysle, ktoré jemu skôr či neskôr spôsobí problémy. Ak ho príliš porovnáme s ostatnými, čo sa deje veľmi často, hlavne zo strany rodičov. Pozri sa, aký je ten technický, pozri, aký je ten rýchly. Ak porovnáme vlastne deti s inými, tak podporujeme to fixné nastavenie mysle, podporujeme to, že ich sebadôvera bude založená na porovnávaní s ostatnými. Znamená aj naopak, si rýchlejší ako oni, si rýchlejší. Jeho sebadôvera bude založená na tom, že som rýchlejší ako niekto. A čo keď príde niekto, kto je rýchlejší ako ja? Ich sebadôvera sa zrúti ako domček z karát. Čiže to je ďalšia vec, ktorá prispieva k tomu fixnému nastaveniu mysle. Ak ignorujeme tú radosť zo športu, ak neriešime, aby sa zabávali, aby mali radosť z toho, ale riešime viac výsledky a výkony, takisto prispievame k tomu fixnému nastaveniu mysle. Taká špecifická vec, prvá otázka po zápase. Znamená, akú prvú otázku dáte, keď vaše dieťa príde zo zápasu? Niekto tam zakričal, ako ste hrali, niekto zakričal, ako si zahral. Veľký rozdiel medzi tými otázkami. Pretože väčšinou takú rovnakú otázku dáte každý víkend po každom zápase. A tou otázkou ukazujete dieťaťu, čo je pre vás najdôležitejšie. Ak sa ho každý týždeň opýtate, ako ste hrali, to dieťa získa pocit, zafixuje si ho, že to najdôležitejšie je výsledok. Ak sa ho opýtate každý týždeň, ako si zahral, každý týždeň, tak to dieťa si zafixuje vzorec, že najdôležitejšie je dobre si zahrať, užiť si to. Prvá otázka po zápase je veľmi dôležitá v tom, ak chcete dieťa ovplyvniť určitým smerom. Čo sa ho opýtate?
Pretože tou prvou otázkou vy mu hovoríte, čo je pre mňa najdôležitejšie. Že niekto sa ho pýta, ako ste hrali, koľko si dal gólov. Týmito otázkami podporujete práve fixné nastavenie mysle. Poďme k tomu, ako pomôcť deťom, aby sa rozvíjali, aby mali to myslenie nastavené viac na rast. Prvá vec, keď viac riešime, zdôrazňujeme to, že dôležité je sa zlepšovať, pracovať na sebe, posúvať sa. Posúvať sa sám, porovnávať sa sám so sebou, nie s ostatnými, ale byť dnes lepší, ako som bol včera, a byť zajtra lepší, ako som dnes. To znamená, koľko nažonglujem dnes? 50? Tak dobre, čo môže spraviť preto, aby si za týždeň nažongloval 100? To je podstatné preto, aby sme podporili to nastavenie mysli na rast. Znamená zdôrazňovať, riešiť, podporiť ten proces toho zlepšovania. Ďalšia vec. Oceňovať hlavne tú snahu a to úsilie. Neriešiť tak výsledky, ale riešiť to, koľko toho, tej bojovnosti, tej snahy vložili do zápasov alebo do tréningu. Dať im to vedieť, že si to ceníte, že bojujú, že sa snažia. To, keď podporujeme tú zábavu tých detí, tú radosť, to je veľmi, veľmi dôležitá vec k tomu, aby sme podporili ich nastavenie mysli na rast. Vidím tu viac takých zamyslených teraz tvári, niektorí hľadia. Čo máte v hlavách? Ešte raz to... Napríklad tým, že si ten zápas budete užívať vy. Napríklad. Alebo tým, že sa ich budete pýtať, ako si užil zápas? Ako si zahral? Ako si užil tú sobotu, keď ste išli na zápas? Čo ti spravilo radosť? Pýtať sa ho napríklad toto miesto toho, ako ste hrali. Alebo po zápase, ktorí prehrali, riešiť skôr to, že pochváli to, že bojovali, že sa snažili, čo si tam užili. Dá sa to podporiť rôznymi spôsobmi. A tá komunikácia je kľúč. Komunikácia a to, ako si ten šport užívate vy sami. To sú dva kľúče k tomu, aby sme podporili radosť našich detí. Môžem sa spýtať? Áno. Deti nečakajú v podstate po zápase na to, že sa ich rodič opýta, ako sa im konkrétne hralo? Od toho svojho otca alebo mamy, ktorý tam s ním nebol, tak nečakajú oni vlastne tú otázku same, že rodič vyjadrí záujem o ten konkrétny zápas? Určite čakajú nejaký záujem o otázku. Povedali ste otázku, že ako sa im hralo. Čiže to je... Či dieťa nečaká aj to, že ako sa hralo jemu konkrétne? Áno. Alebo koľko dalo gólov, keď sa bavíme o futbale. Ja si myslím, že dieťa neočakáva otázku. Dieťa by mu to... Ja sa pýtam, či náhodou deti nefungujú aj takto. Deti očakávajú určite váš záujem. To áno, s tým súhlasím. Určite. Váš záujem a podporu. Je otázka, akým smerom ten váš záujem, akým ho nasmerujete, alebo ako ho komunikujete. O čo sa zaujímate? O to, že či vyhrali, alebo o to, či si ten zápas užil, či mal radosť z tej hry, či čo pozitívne tam dokázal. Čiže záujem určite čakajú a rozdiel je, ktorým smerom vy ten záujem smerujete. Čiže o čo sa zaujímate? Či sa zaujímate o výsledok, alebo o to, ako prežil ten zápas. Že v tom je ten rozdiel. Ďalšia dôležitá vec, oddelenie vzťahov k dieťaťu a športových výkonov. Často napríklad rodič je nahnevaný po zápase. Zápas nevyšiel, prehrali, vystriedali môjho syna a rozhodca zle opískal, som nahnevaný. Dieťa a rodič ten hnev a tú emóciu vnímajú rozdielne.
Otec je nahnevaný na zápas, na rozhodcu a na výsledok a možno na trénera. Dieťa to vníma tak, že otec sa hnevá na mňa. Hnevá sa kvôli mne. Takže to je taktiež dôležité, ako vy rodičia zvládnete tie emócie po zápase. A dôležité je, že tie deti vnímajú a interpretujú vaše emócie rozdielne, ako ich interpretujeme my. Takže to je ďalšia podstatná vec. Kedy podporujeme rast? Zase spoluprácou. Ten vývoj dieťaťa športovca je výsledkom spolupráce rodič, klub, tréner. Že ak chceme my podporiť tie deti, tak nevyhnutno podmienkou je spolupracovať s klubom, s trénermi, komunikácia, rešpektovanie nejakých pravidiel, ktoré klub má, ktoré klub stanoví. Dnes tie kluby fungujú tak, že majú stanovené pravidlá, čo môžu a čo nemôžu rodičia robiť, či pomáhajú deťom a či nie. Napríklad aj Barcelona nemôžu rodičia sa zúčastňovať tréningov a pracujú sa s tým už aj v menších kluboch, aj na Slovensku. Komunikácia medzi klubom, rodičmi, trénermi, rodičmi, veľmi dôležitá. Aby deti cítili, že okolo nich je atmosféra spolupráce, pozitívneho prístupu, pozitívneho vzťahu. Ak sa ľudia okolo toho ich športu hádajú, to dieťa trpí. A zase stiahuje si tu do veľkej miery na seba. Pretože sa ľudia hádajú hlavne, keď nejdú výsledky, keď sa nedarí a tak ďalej. Čo je najdôležitejšie, to, čo som už aj hovoril, ak chceme podporovať ten rast, to rastové nastavenie detí, je dôležité, aby sme si sami užívali šport a zápasy našich detí. Často sa v praxi stretávam, že prídu za mnou rodičia a dcera je v strese, nezvláda zápasy, tomu sa opýtam mami, a ako prežívate zápasy vy? No ja som ešte vo väčšom strese. Že to je ďalšia vec. Ako môžeme chcieť od detí niečo, čo sami nerobíme alebo nezvládame. Že ak chceme, aby tie deti mali tú mysl nastavenú na rast, tak musíme byť nastavení na ten rast aj my. A dôležitá vec musíme, mali by sme si ten šport deti užívať. Prvá otázka po zápase, to je to, čo sme už hovorili. Jedna z dôležitých vecí komunikačných, z ktorej dieťa odvodí, čo je pre rodiča dôležité. Takže otázka, ako si zahral, ako si užil zápas, alebo niečo podobné, samozrejme. Z toho dieťa vyvodí, že dôležité je to, ako som si zahral, ako som si zápas užil, čo som tam pozitívne prežil. Tá prvá otázka je veľmi dôležitá. Môžeme trošku pretiahnuť časovo tú hodinku. Dobre. Takže dostávame sa do ďalšej časti, ktorá súvisí s tým nastavením, a už to tam bolo predtým spomenuté, čo z tých pochvál podporuje nastavenie mysle na rast, čo podporuje skôr fixné nastavenie. Je to veľmi taká silná téma, koľko chváliť, hovorí sa nejaký pomer 3:1, 5:1, 5 krát chváliť a raz kritizovať. Má to niečo do seba, ale podľa mňa z pohľadu toho nastavenia mysle dieťaťa je dôležitejšie, za čo deti chválime a v ktorých situáciách. Samozrejme, deti potrebujú pochváliť, v tom sa asi zhodneme. Čo je také dôležité, na čo by som chcel upozorniť, každá pochvála nesie určitý signál alebo určitý význam. Nie vždy si uvedomujeme tou pochvalou, aký signál vysielame, aký význam prijíma to dieťa. Takisto nie vždy si uvedomujeme, aký dlhodobý dopad majú naše pochvaly. A to, čo už bolo spomenuté, takisto dieťa si odvodí, čo je pre rodiča dôležité z toho, čo opakovane chválime. To znamená, pripravil som si také dve tabuľky, ktoré na jednej strane je to, čo chválime. Vybral som takých 5 takých vecí. Môžeme pochváliť napríklad úsilie, snahu,
Môžeme pochváliť vlastnosť, nejakú schopnosť, napríklad si rýchly alebo si talentovaný. Môžeme pochváliť výsledok, no super, vyhrali ste, posuniete sa v tabuľke. Môžeme pochváliť výkon, super výkon, veľmi dobre si hral. Môžeme pochváliť zlepšenie, znamená super, zlepšil si sa v kondícii, viac beháš v zápase. Čiže môžeme chváliť rôzne veci. Pozrieme sa teraz na to, aký signál tými pochvalami vysielame. Ak chválime úsilie a snahu, vysielame signál, že žiaduca je práve tá snaha, to úsilie, tá bojovnosť. Ak chválime vlastnosť, nejakú schopnosť, vysielame signál, že žiaduca je mať túto schopnosť alebo vlastnosť. Ak chválime výsledok, našim signálom je, že žiaduce je vyhrať, dosiahnuť dobrý výsledok. Ak chválime výkon, hovoríme, že žiaduce je podať kvalitný výkon. Ak chválime zlepšenie, vysielame signál, že dôležité a žiaduce je proces toho zlepšovania, pracovať na tom zlepšovaní. Táto tabuľka nie je ničím nejak výnimočná alebo prevratná. Sú tam normálne bežné logické veci. Čo je však dôležité, my určitou pochvalou vysielame signál nielen to, čo je žiaduce, ale aj čo je nežiaduce. A tam už to také jednoznačne nie je. Takže prejdeme na túto druhú tabuľku, ktorá ukazuje, ak určitou pochvalou, dáme určitú pochvalu, ktorá sa týka buď úsilia, tak dávame signál, čo je žiaduce, ale na druhej strane aj čo je nežiaduce. To je veľmi dôležité. Pretože to si neuvedomujeme ani my, neuvedomujú si to ani tie deti. Ale ak sa to deje opakovane, tak to v nich zafixuje určitý vzorec, ktorý ich potom ovplyvní. Znamená, ak my ich často chválime za úsilie, tak v nich sa zafixuje to, že nežiaduce je, keď nie sú aktívne, keď sú lenivé, keď sa nesnažia. Ak často chválime ich nejakú schopnosť, rýchlosť, šikovnosť, tak signálom pre nich je, ktorý sa v nich dlhodobo zafixuje, že nežiaduce je nemať túto schopnosť alebo vlastnosť. Znamená, ak budeme chváliť si rýchly, si najrýchlejší, všetkých predbehneš, tak automatické presvedčenie, ktoré sa zafixuje v mysli toho dieťaťa je, že ak som pomalý, tak je to zlé. Tak nemám šancu. Ak chválime dlhodobo výsledok, tak signálom, ktorým vysielame a ktorý sa zafixuje v deťoch, je, že nežiaduce je prehrať, dosiahnuť slabý výsledok. To je nežiaduce. Ak chválime dlhodobo výkon, vysielame tým signál, že nežiaduci je slabý výkon. Ak dlhodobo chválime zlepšovanie, vysielame tým signál, že nežiaduce je nepracovať na sebe, na tom zlepšovaní. Táto prvá časť tabulky bola taká, že nevadí, všetko pôjde. Ale tento signál, čo je nežiaduce, už dáva tušiť, že tie dôsledky môžu byť rozdielne. To znamená, rodičia prídu za mnou a povedia, môj syn prehrá a nevie sa z toho zobrať. Proste každá prehra alebo nejaká chyba a hneď ide dole. Spraví jednu, dve chyby a už je po zápase. Nevie sa z toho dostať. Proste už si neverí, už sa schováva, už je po ňom. Ak dlhodobo chválime napríklad výsledok, tak v tom dieťati sa zafixuje, že nemôžem prehrať, prehra je zlá. Ak prehrám, som slabý. Znamená, hlavne z tejto druhej časti tabulky vyplýva, ak chceme podporiť rast a rozvoj detí, čo konkrétne by sme mali chváliť a oceňovať. A to hlavne, mali by sme chváliť a oceňovať úsilie, pretože s týmto sa asi stotožníme všetci,
Žiaduca je snaha bojovnosť, nežiaduca je nízka aktivita, lenivosť. Mali by sme ďalej chváliť zlepšenie, pretože asi aj s týmto sa stotožníme. Môžeme do určitej miery, alebo je dobré, keď chválime aj výkon, ale čo je z môjho pohľadu dlhodobo nežiaduce a skôr prispieva to k fixnému nastaveniu mysle, je priveľmi chváliť a oceňovať výsledky a schopnosti alebo vlastnosti. Pretože potom v prípade nejakých neúspechov, prehier, majú tí športovci problémy sa s tým vyrovnať. Takže moje myšlienky a myšlienky Karol Bekovej sú nasledovné. Zarábajte opatrne s pochválami za výsledky, za schopnosti. Za talent už vôbec nie. Ja nerád používam slovo talent a v súvislosti s deťmi vôbec nie, pretože z dlhodobého pohľadu ten talent do niečo nerozhoduje. Rozhoduje to, ako sú schopné deti dlhodobo pracovať a mať radi ten šport a prekonať všetky prekážky. Za čo chváliť? Už to tu bolo spomenuté, ale ja to zopakujem. Chváliť hlavne za snahu, úsilie. Chváliť za zlepšenie, aj malé, čiastkové, dôležité. Dáte vedieť tomu dieťaťu, že je podstatné to, že sa zlepšil, že posúva tú svoju latku. Miesto porovnávania s ostatnými je dôležité, aby sa to dieťa porovnávalo samé so sebou. Znamená, dnes som niekde tu, zajtra chcem byť vyššie, pozajtra chcem byť ešte niekde znova vyššie. Chváliť za to, keď sa niečo nové naučí. Nové skúsi, naučí sa, nová finta, nový trik. Keď dokončí niečo náročné, nejakú náročnú úlohu. Chváliť za to, ak prežil neúspech, nejaký nezdar a tento ho ešte viac motivoval v ďalšej práci. Čiže oceniť tieto veci. Ak ten neúspech ho nezlomil, ale skôr naštartoval v tvrdšej práci. Takisto pochváliť to, keď to dieťa vedelo prijať kritiku napríklad od trénera alebo niekoho iného a vedelo ju využiť vo svoj prospech. A chváliť hlavne to, keď športujú s radosťou, keď ich to baví, keď majú smev na tvári. Takže ja určite potom v tej ďalšej časti s vami o tom podebatujem, môžu mi na to rôzne názory, otázky. Toto je môj pohľad na to, ako podporiť nastavenie myslí detí na rast, ako podporiť ten ich rozvoj a dlhodobý rast. Ešte by som sa v krátkosti venoval jednej veci, ktorá je takisto dôležitá. Ako reagujú rodičia, tréneri detí na neúspech. Prejdem to tak rýchlejšie a môžeme potom si dať tú pauzu a diskusiu, ale je to vec, ktorá je veľmi dôležitá, pretože reakcie na neúspech rozhodujú o tom, ako tieto neúspechy bude zvládať dieťa v ďalšej buď kariére alebo v živote. Takže napríklad zoberme si prehru. Prehrá sa nejaký zápas, slabý výkon, všetci sú sklamaní. Každý tréner, rodič, dieťa, každý má na to iný pohľad. Pre nás je podstatné čo v tej chvíli potrebuje to dieťa. Že pohľad trénera je to, že tým nehrá dobre, som sklamaný, tak potrebujem niečo robiť, aby sme sa zlepšili, potrebuje ten tým podporiť, čiže dám im nejakú spätnú väzbu, niečo pochválim, niečo poviem, čo môžeme robiť lepšie. Pohľad rodiča je zase iný, pretože rodičia väčšinou riešia to svoje dieťa, že takisto možno sú sklamaní, emočne to prežívajú s tým dieťaťom, chceli by mu nejako pomôcť, či už čo sa týka toho emočného zvládania, alebo možno výkonu do ďalších zápasov. Niekto podporí, chváli, kritizuje alebo povzbudí to dieťa, niekto analyzuje, snaží sa mu dať rady. Pohľad dieťaťa. Ten neúspech sa v športe veľmi ťažko znáša, hlavne u detí. A hovorí sa, že neúspech, strebať a spracovať neúspech trvá oveľa dlhšie ako radosť z úspechu.
Čiže pre toho športovca, ak prehrá nejaký zápas, podá slabý výkon, tam sa zrútil celý svet, je veľmi ťažké pre deti spracovať, zvládať ten neúspech. Takže čo je pre nás dôležité? Čo potrebuje dieťa od trénera? Máme to aj pár trénerov. Je to hlavne podpora a nejaká konštruktívna spätná väzba. Vypichol som také dva modely, konštruktívne spätné väzbe, čo si robil dobre, čo by si mohol robiť ešte lepšie. Druhý je sandwich, možno niekto poznáte, pochváliť, pomenovať, čo sa nedarilo, povzbudiť do ďalšieho tréningu. Keďže tu máme viac rodičov, skúsim rýchlejšie prejsť na to, čo potrebuje dieťa od rodiča. Takže môžete nahlas, nech sa páči. Dobre, čo potrebuje dieťa od rodiča? V prvom rade potrebuje vypočuť. Čiže áno, dostať ten záujem, že rodič sa zaujíma, ako si zahral, ako to prežil. Často s tým neúspechom sú spojené silné emócie. Hnev, sklamanie, deti plačú. Čiže dieťa potrebuje ten priestor, kde tie emócie môže bezpečne vydať zo seba von, spracovať. Bez hodnotenia, bez možno nejakej negácie tej emócie. Proste potrebuje niekoho, priestor, kde tú emóciu spracuje a dá zo seba von. Druhá vec, najdôležitejšia, ktorú potrebuje od rodiča, je, potrebuje tu cítiť tú lásku a podporu. To znamená, bez ohľadu, aký bol výsledok, aký bol výkon, dieťa potrebuje cítiť, že vy ste tu pre neho, vy ste tá náruč, kde sa môže vyplakať, kde má podporu, bez ohľadu na to, či som dnes vyhral, či som dnes nedal penaltu, alebo sa mi dnes nedarí. To nikde inde nedostane, to dieťa. Môže to dostať iba u vás, u rodičov. Tam bolo povedané hlavne mami, ale môže to dostať iba u vás. Čiže, ak to nedostane, nikdy sa to prejaví. Samozrejme, ak mať niekoho, s kým sa poteší, ak je to úspech, ale hovoríme hlavne o neúspechu. Tretia vec, ktorú potrebuje dieťa od rodiča, je, aby ten rodič mal svoje emócie pod kontrolou, lebo viete, z neúspechy a tie zápasy sú spojené aj s emóciami, tiež asi prežívate tie zápasy, ale je potrebné, aby ten rodič bol oddelený emočne hlavne od toho výsledku. Dieťa má samo so sebou ťažkosť to spracovať, zvládnuť tú emóciu, potrebuje od vás, od rodičov, aby hlavne od toho výsledku, aby ste boli emočne oddelení, aby ste mu dokázali poskytnúť to, čo potrebujú. Čiže z môjho pohľadu toto sú tri najdôležitejšie veci, ktoré potrebuje dieťa od rodiča. Žiadna kritika, žiadne výčitky, žiadny hnev, väčšinou žiadna analýza, žiadne rady. Žiadne kritizovanie rozhodcov, trénerov, spoluhráčov. Tieto veci mladým športovcom nepomáhajú. Sú prípadne, keď ten športovec si vypýta rady od rodiča sám, ale aj v mojej praxi, čo sa stretávam, väčšinou ani deti sa nechcú moc baviť s rodičmi o zápase, hlavne po prehratom. Nechcú to analyzovať. Prečo? Pretože to im tú situáciu ešte sťažujú. Od vás, od rodičov, to dieťa potrebuje niečo úplne iné. Potrebuje tieto tri veci. Takže chcel som ešte prejsť aj k týmto veciam, lebo si myslím, že to je veľmi dôležité, ako rodičia, prípadne tréneri reagujú v prípade toho neúspechu. Na záver som si vybral ešte citát Andrea Agassiho, ktorý mal veľmi zaujímavú kariéru a prežil veľa aj tie vrcholy, aj tie údolia a po svojej kariére povedal, že mala radšej svoje tie pády a údolia ako tie vrcholy, pretože počas tých pádov sa o sebe najviac dozvedel. Že aj tie prehry, neúspechy sú súčasťou aj kariéry vašich detí a vedia im veľa dať a veľa im poskytnúť, čo týka nielen športu, ale aj dlhodobo.
ten sumár už asi nestihneme, ale môžeme si to tak v rýchlosti zhrnúť. Čo som vám chcel dnes predať z mojich znalostí je, že deti športujú hlavne pre zábavu a preto, aby sa zlepšovali. Ďalšia myšlienka, ktorú som vám chcel ukázať, že je možné podporovať nastavenie mysli detí na rast a je možné podporovať ten ich rozvoj. Hlavne tým, že budeme zdôrazňovať hlavne tú snahu, nie výsledky. Čo je taká najpodstatnejšia vec podľa mňa, je užívajme si ten šport od našich detí. Užívajme si ho sami. To je veľmi, veľmi dôležitá vec, aby sme pomohli tým deťom, aby si ho užívali a aby športovali dlhodobo. Lead by example. Každý sme príkladom pre naše deti. Znamená, každý sme vzorom. Tie deti sa od nás učia tým, že pozerajú na nás, čo robíme, ako sa správame, ako veci prežívame. To je úplne najdôležitejšia vec, že ak niečo chceme vychovať nejakým spôsobom deti, tak to robíme sami. A týmto spôsobom najviac nás prejde na naše deti. Byť rodičom nie je výzva. Viem to z vlastnej skúsenosti, určite mi to všetci potvrdia, že nie je to jednoduché. Čo sa týka športu, je dvojnásobne, ale ja myslím, že som si istý, že to je krásna vec a ja osobne si to užívam. Takže ďakujem v tejto časti za pozornosť, môžeme si dať pauzu a potom, alebo ako to Rišo organizačne teraz... Ja by som to spravil tak, že 5 minút si dáme pauzičku, cigareta, záchod, tuto máme nejaké predmety, ktoré sa týkajú futbalového klubu, pozrite si to, dajú sa objednať, dajú sa kúpiť, pár z nich už aj tu. Snažíme sa podporovať klub aj takouto formou, takže pri tom stole s chalami. Za 5 minút by sme pokračovali a keby si sa posunuli trošku dopredu, tak možno by to bolo aj také, že by sme sa vedeli, nemuseli by sme na seba kričať aj takto normálnym hlasom a keď tu máme toho odborníka, tak by sme to mohli tak spraviť, že by sme 40 minút využili na nejakú debatu. Kľudne sa pýtajte aj na absolútne konkrétne veci, čo sa týkajú vašich detí, ktoré zažívate, pretože to môže pomôcť aj tým ďalším. Nebojte sa, a keď sa budete báť, ja to vybavím.